stratili slobodu. Choďte na chatu! Otec, nie! Poďme, poďme! Nie! Choďte! A svoj domov. Ak sledujete toto vysielanie, pravdepodobne ste v časti krajiny, ktorú už nemá pod kontrolou vláda Spojených štátov amerických. Ale nikdy sa nevzdali. Nemôžeme ísť domov. Čo máme robiť? Budem bojovať. Skupina mladých hrdinov. Sme proti prasile a máme horšie zbrane. Sa postaví... Je to dobrý deň na smrť, páni. Nemilosrdnému nepriateľovi. Začal si s nesprávnou rodinou. V akčnom Kine Plus. Na Spojené štáty. Dnes o 20:40 na Pluske.